Podľa mňa ty budeš štvrtý. Ja?
Ďalšie roky dneska. Čo to bude od Rodona? Povíme. Ďakujemku. A s nás taká rekordná. Ďalší invite. Poď, jeden týkrok. Poď, poď, poď. Tam si dobro mohol na kolečku asi, čo? Thank you.
aj ten istý počet bodov. Dobre, takže prosím, uvoľnite teraz, uraňku. Chlapcov. No, takže musíme sa rozhodnúť, že kto pôjde prvý. Zdravím z videa. Poďte, rozhodnúť. Dobre, prvý je Sano Ruža. Sano. Máš zvýdečnú možnosť. Yeah!
Pěkně. Dobře, jdeme vyhlásit výsledky.